Žijete v malom alebo trojdvorom byte? Už chcete dopriať svojim deťom samostatné izby? Ak teraz ste si odpovedali áno a hľadáte byt v Prešove, tak mám pre vás fantastickú ponuku. Moje meno je Dominik Čuha, spoločnosť King Real, a dnes vám predstavím vynikajúci štvorizbový byt v Prešove na ulici Švábskej 61. Poďme sa na ňo spoločne pozrieť. Byt sa nachádza na 7. poschodí z 8. V spálni máme obrovskú stavanú skriň. Atraktívny výhľad z lóžie. Nové bytové jadro. Nová kúpeľňa. A nová toaleta. Podlahová plocha bytu je 78 m². Kúpiť byt a dobre investovať nie je to isté. No kúpa tohto bytu je určite aj dobrou investíciou. Ak vás zaujala táto ponuka, tak neváhajte a kontaktujte ma. Teším sa na spoločnú obhliadku.